Zdravím všetkých priatelia, moje meno je Tomáš, vítajte pri tomto videu, vítajte na mojom kanáli, kde prezentujem videá na rôzne témy, rozprávam tu na o tradingu, o investovaní, mám tu veľa motivačného materiálu, veľa success stories, veľa rôznych nápadov a ideí, ktoré som sám vyskúšal, kde som vlastne zarábal peniaze online, offline. Nájdete tu toho mnoho, všetko je to ale v angličtine, je pre mňa dosť nezvyčajné, že by som nahrával video v angličtine. Toto je jedno z mojich prvých, teda v slovenčine, jedno z mojich prvých. Rozhodol som sa urobiť recenziu na Dominika Kovážika, keďže som sa s týmto človekom, nie osobne, ale cez jeho program, cez jeho programy a cez jeho stránky vlastne zoznámil už pred mnohými rokmi. A tak som nedávno vlastne zo záujmu hľadal v Google a v YouTube nejakú recenziu na ňoho a vlastne našiel som tam, nájdete tam kopu jeho videí a možno jedno som tam videl video niekoho iného, kto bol veľmi kritický, by som povedal, urobil recenziu na ňoho. Ja som sa rozhodol, že tu na vyjadrím týmto spôsobom môj názor, moju skúsenosť s Dominikom Kovážikom a každý už potom nech si urobí o tom vlastne z toho vlastný dojem a vlastný názor na ňo. Takže Dominik Kovážik, kto to je, bez toho, aby som študoval jeho životopis alebo sa znovu pozrel na jeho stránku, tak je to mladý chalan v podstate, ja neviem koľko on môže mať rokov, ale odhadujem, že možno 30 maximálne, ktorý podľa toho, čo robí, ako to vyzerá a čo rozpráva, tak so svojou priateľkou majú tento tento biznis, túto firmu v Čechách niekde a robia vlastne online kurzy, kde učia prostredníctvom tých kurzov vlastne, ktoré si kúpite, tak sa môžete naučiť a tiež vďaka tej online podpore a tým telefonátom, ktoré on robí so svojimi členmi, ktorí si kúpili tieto kurzy so svojou komunitou, tak sa môžete naučiť hlavne ako obchodovať s opciami. Dominik Kovážik hovorí, že obchodoval Forex, obchodoval akcie, obchodoval indexy, obchodoval všetko možné. Bol day trader, bol investor, alebo stále je. Ale že najviac sa mu páčia opcie, že najviac úspechov zaznamenal s opciami a že ich obľubuje. Hej. A či to je preto, lebo predáva kurz, má vytvorený kurz, ktorý nie je lacný a kde sa naučíte, ako tradovať opcie, alebo je to úprimne. Je to podľa mňa mix, hej, a jedno aj druhé. Ja mám z neho taký dojem, že on začal obchodovať, teda tradovať a učiť sa trading už veľmi, veľmi dávno, po veľmi mladom veku. Mám pocit, že prešiel si knižkami, literatúrou, videami, chodil na semináre, ako hovorí, do Ameriky a mám pocit, že jeho angličtina nie je až taká nejaká extrémne dobrá, ale dosť dobrá na to, aby vlastne získal veľa tých informácií z pôvodných zdrojov a bol jedným z prvých vôbec v Čechách, na Slovensku, kto sa dostal na takú vysokú úroveň sám, na aké on je, podľa všetkého, ako chodník akciový a trader. A využil to, že v Čechách a na Slovensku bola medzera, a by som povedal, že stále ešte je, kde vlastne nie sú ľudia, ktorí by učili trading, alebo ktorí by sa vedeli zmarketingovať a spropagovať tak, ako to vie on. Mám pocit, že on musel na jednom z tých svojich kurzov, ktoré absolvoval v zahraničí v Spojených štátoch, poznať niekoho, kto v ňom rozpoznal potenciál a talent a k tomu ukázal kurzy, napríklad opcie, rôzne opciové kurzy, ktoré on teraz predáva, ktoré boli už vytvorené v angličtine. A jeho úlohou bolo tieto kurzy, ak má záujem, čo mal, lebo sa ich teraz predáva, vlastne preložiť do češtiny a tu na ich predávať.
Mám pocit, že som veľmi blízko pravdy v tomto. Otázka je, ktorú mi aj dal môj kamarát, ktorý sa prihlásil do Kovažikovho kurzu. Je on fakt taký dobrý, naozaj obchoduje, naozaj má také skvelé výsledky, ako hovorí, alebo len predáva kurzy. Ja myslím, že je to aj aj. Hej. Určite sa veľká popálil, tak ako sa každý popálí, kto začne obchodovať. Ale mám pocit, že sa naučil, pretože vo svojich kurzoch, vo svojich živých video a stretnutiach, ktoré robí raz týždenne so svojimi členmi a so svojou komunitou, ukazuje živé obchody. Vidíte tam, čo obchoduje, ako sa mu darí, a koľko do toho dal, koľko z toho získal. Takže on je úspešný. Hej. On si vie zarobiť veľmi dobre cez trading, je to profik. Ale zároveň veľká časť jeho príjmu ide z týchto kurzov, ktoré predáva. A prečo by nie? Ja mu v tom fandím. Ak to neurobil, ak by to neurobil on, urobil by to niekto iný v Česku alebo na Slovensku. Niekto iný by prišiel s týmito kurzami. Ja som si všimol, že on má to TradeSmart.cz, tú stránku, to logo. A už keď som to videl, tak to mi pravil, že to som niekde videl. Tento design už niekto niekde má v Amerike. Hej? Takže takto som došiel k tomu, že to nie je jeho pôvodná myšlienka. Nevytvoril to úplne všetko sám. Vlastne to preložil. Tak to vyzerá. Ale na tom nie je nič zlé. Je šikovný, že sa do toho pustil. Videl som jedno video, kde nechalan teda urobil recenziu na Kovažika a vlastne mu tam všetko vyčíta, všetko kritizuje. Hovorí, že vlastne sú tam ukázané výsledky, akože možné výsledky z backtestu, ako by ste mohli si tu zarobiť exponenciálne investovaním do opcií za 10, za 20, za 30 a tak ďalej rokov, že to nie sú reálne výsledky. Ja si myslím, že je to profesionálne neukázať svoje reálne konto, neodhaliť svoje reálne čísla, hlavne keď je to ešte len nejaká nie členská sekcia, ale niečo predtým, ešte úplný začiatok, nejaká stránka, kde si každý môže poverať na tvoje peniaze, to by som ani neukázal. Ne? Takže to ja nekritizujem. Myslím, že on to robí všetko veľmi profesionálne, pôsobí Dominik Kovažik veľmi pokorne, veľmi, veľmi profi, nevyzerá, že by sa nejak chválil, ukazuje veci tak, ako sú, hovorí o nich tak, ako sú, objektívne, realisticky, napríklad mal taký vstup raz jedno video, kde otázka bola na ňo, že som neobchodujem a nemám ešte dosť peňazí, alebo mám nejaké peniaze, chcem začať, čo mi odporúčite, mám začať teraz, alebo počkať, alebo on povedal, nie, rob to, čo ťa baví, zarob si tým svojím spôsobom, aj keby to trval rok, dva, a potom až choď do tradingu, áno, to išlo, že nepožičiavaj si peniaze, keď začínaš tradovať, hej, radšej si zarob, proste nedostan sa do dlhov, do risku zbytočného, veľkého, ale sa priprav a potom začne obchodovať, keď si pripravený. To sa mi veľmi na ňu páčilo. Hej. Akože Dominik Kovažik mne sa nechválí, nelanári ľudí tak, že by vlastne im chcel spôsobiť príliš veľa stresu a rizika a s tým, že by oni neboli pripravení na to, čo ich bude čakať, lebo obchodovanie, trading, to nie je len tak, to nie je sranda. Keby to bolo jednoduché, tak by to veľa ľudí robilo a veľmi úspešne, ale väčšina ľudí, čo to robí, to úspešne nerobí a veľa ľudí to ani nerobí. Hej. A v popise toho videa dám aj knižku Trading in the Zone v angličtine a audioknihu, ktorú si môžete vypočuť, veľa odporúčam a nie len raz, kým vlastne pripravíte vašu myseľ, kým sa dostanete do toho stavu, kedy ste schopní obchodovať, kedy ste schopní znášať to riziko, ten stres, keď vidíte pred vašimi očami, ako vám pozícia ide dole, ako vám pozícia ide hore, čo to s vami robí.
ako nebyť greedy, hej, lakomý, ako to uzavrieť. To všetko je psychika. To je strašne dôležitý aspekt obchodovania. Či už robíte day trading, či robíte swing, scalping, hej, alebo hoci opcie. Tak ako vo všetkom, na začiatku, keď sa nejaký produkt predáva, napríklad Dominikov Kovažikov opčný seminár, tak ľudia, je tam veľa ľudí. Veľa ľudí to pozerá, nie je to live určite, aj keď to hovorí, že je to live. Tieto webináre sa live nerobia, výnimočne. Je to všetko nahraté, je to pripravené tak, ako aby keď to vygooglite, keď sa tam zaregistrujete, tak by ste to hneď ten večer pozerali, akože je live seminár, alebo budúci ďalší deň. Potom je tam veľa ľudí, ktorí si to kúpia, alebo ktorí sú wow, že chcem to, že to vyzerá super, hej. On to chce predať, co on má z toho tie peniaze. Takže on sa snaží predať. Keď to predá, vy si to od neho kúpite, tak väčšina ľudí to ani nedopozerá. To ani nedostane sa ani do polky. Odpadnú proste. To je normálne. To je ako keď chcete robiť dropshipping na Amazone. Wow, dropshipping na Amazone, lebo niekto tam zarobil $1,000,000. Nájdem ten správny produkt, idem do toho, kúpim seminár, začnem pozerať. Nie je to úplne. Preto 70% ľudí, čo začne s dropshippingom, nielen, že si títo, čo ani nedopozerajú webinár, ale tí, ktorí s tým aj začnú, tak skončia. Ne? To je vo všetkom. To je ako si to. Ostanú len tí, ktorí, pre ktorých je to fakt šité na mieru, ktorých to baví. Hej? Tak to môžete byť trader, tak to môžete byť dropshipper, tak to môžete byť fotograf, to je jedno. Hej? Ale určite láka to, že môžete si zarobiť jednoducho z domu a z počítača, odkiaľkoľvek, môžete pri tom cestovať a robiť trading. Ja osobne som si týmto prešiel možno takých 5 rokov dozadu, som poprvýkrát hľadal v slovenčine kurz na obchodovanie. A to, čo som našiel, vlastne nakoniec som z toho vybral Dominika Kovažika. Pozeral som všetko, čo bolo na jeho stránkach bezplatne, všetko som tu pozeral, milión materiálov, milión. Nechápal som tomu, pozeral som znovu tie pojmy, ešte len som sa učil, ešte som ani nevedel, tak ako cejaký začiatočník, že ako funguje burza, ako to je všetko, jak do toho vstúpiť, broker a tak ďalej. A vďaka Kovažikovi som sa tieto veci naučil. Potom som začal počúvať knihy, začal som pozerať iné videá v angličtine a nakoniec som si kúpil jeho opčný kurz a začal som s tým kurzom. Medzi tým som ale robil aj iné veci. Zaujímalo ma obchodovanie denné, nielen opcie, zaujímalo ma obchodovanie scalping indexov. A ja som sa našiel tam napríklad, hej, ale neľutujem, že som kúpil Kovažikov seminár, lebo vďaka nemu som sa dostal niekam, kde som teraz, hej. Čiže teraz ja obchodujem si akcie, robím, Kovažik je príbrženec technickej analýzy, ja som príbrženec obok. Aj technickej analýzy, ale tiež treba študovať a pozerať, čo sa deje konkrétne teraz s firmou, s akciami, čo sa môže stať, či tam bude nejaká udalosť, proste nemôžete len technicky pozerať. Hej. Čiže ja sledujem aj to, kúpem akcie, vidím, aké sú trendy. Kovažik takisto hovorí, hej, že on obchoduje setupy, on obchoduje trend, on obchoduje, keď je nejaká situácia, on neobchoduje len za to, že bez hlavy by do niečoho išiel, alebo s tým, že vyzerá to tak, hej. Keď je tam ten správny trend, môže byť hociaká akcia, alebo správny setup, on hovorí, tak to je, čo on potrebuje. Toto vstúpiť a potom vystúpiť, mať svoj systém a dodržiavať ho. Money management, ten istý. Všetky tieto veci ja vrele odporúčam každému, si pozrieť Kovažikové stránky, naučiť sa od neho všetko, čo tam je zadarmo na tých stránkach, toto absorbujte, prejdite si to a potom vlastne, keď ste ready a keď chcete, keď vlastne sa dostanete do takého stavu, že áno, chcem tam tie peniaze, kúpim kurz, choďte do kurzu. Ak vám vyhovuje jeho štýl,
občné obchodovanie obcí, skvelé, ak chcete zarábať, dajme tomu, rýchlejšie, tak sú iné metódy. Hej, ale aj na obciach sa dá krásne aj rýchlo napredovať. Takže držím mu palce, ďakujem mu. Nemôžem veľmi nejak fakt niečo negatívne na ňo povedať. Hovorí za seba a za ňo aj to, že vlastne robí a účastní sa na seminároch o obchodovaní, o tradingu na Slovensku, v Čechách ako host. Bol v Českom rozhlase, v televízii, na iných kanáloch. Má za sebou niečo, čo sa len tak nevidí. Hej. Veľmi sa nechváli, ale sa dalo všimnúť, že má neslušné Porsche, chodí na lyžovačky a pokiaľ človek nemá peniaze, tak to by si nežil. Takže ja by som absolútne nedebatoval o tom, že či on je podvodník, alebo či fakt zarába z týchto obchodovania s kurzov, on zarába aj z jedného, aj z druhého. Je to veľmi jednoducho, sa to dá. Takže držím všetkým palce. Dajte mi váš feedback, like, sa vám páčilo video, koment dole, ja sa budem snažiť odpovedať na všetko. A čo si myslíte o Dominikovi Kovačíkovi, aká je vaša skúsenosť. A na tomto kanáli máme ďalšie videá, môžete sa pozrieť, mám tam playlisty o tradingu a podobne, v angličtine už ale. Takže kto má záujem, tak nech sa páči, veľa užitočných informácií zadávam pre tých, ktorí chcú sa učiť tradingu. Veľmi pekne ďakujem všetkým.